Jašterica zelená. Naša najväčšia a asi najkrajšia jašterica. Táto teplomilná jašterica vyhľadáva suché, teplé a slnečné miesta skalnatých lúk na okrajoch lesov, pastvín a vinohradov. K zimnému spánku sa ukladá už v septembri. Mláďatá aj neskôr, keďže potrebujú nabrať čo najviac síl. Zimuje v podzemných úkrytoch, v skalných štrbinách alebo v dutinách stromov. Na jar sa prebúdzajú neskôr ako iné jašterice, väčšinou až v priebehu apríla. Samičky mávajú blečie sfarbenie ako samce. Zelená prechádza od chrbta smerom k bokom do hnedej farby s čiernymi a belavými škvrnami. Samce majú žltozelený chrbát, prechádzajúci do bledožltého brucha. Temeno hlavy majú hnedé až olivovo-zelené. Jašterica zelená je dravá, živí sa rôznym hmyzom. Výnimočne uloví aj iné jašterice alebo malé hlodavce. Mláďatá sa živia drobným hmyzom. Sú zaznamenané aj prípady kanibalizmu, keď dospelí jedinci zožrali vlastné mláďatá. V období párenia majú samce azúrovo-modré celé podhrdlie. Farba závisí vo veľkej miere od lokality a veku. Ako jedna z mála jašteríc dokážeš plhať po stromoch. Jašterice dospievajú v treťom roku života. Obdobie párenia začína koncom apríla a môže trvať až do júna. Samce o samičku zúrivo bojujú, dokonca môžu jeden druhému otrhnúť aj chvost. Počas párenia žije samec so samičkou aj niekoľko dní, pravdepodobne preto, aby zabezpečil, že sa nebude páriť s ďalšími samcami. V dospelosti narastie až do 40 cm, čo z nej robí najdlhšiu a najväčšiu jaštericu v strednej Európe. V oblastiach jej výskytu je jašterica zelená pre svoju veľkosť a dravosť dôležitým predátorom. Je aktívna cez deň, v lete do obeda a na večer. V suchých obdobiach sa aktivita jašteríc znižuje. 6 až 8 týždňov od párenia znáša samica od 5 do 25 bielých vajec, ktoré sú 18 až 20 mm veľké. Vajíčka samica zahrabe na suchom mieste, obyčajne do piesku, a navrší na ne kôpku až do výšky 7 cm. Podľa teploty sa mláďatá liahnú v auguste až v septembri, čo je zhruba 8 týždňov od nakladenia. Po vyliahnutí mláďatá merajú približne 8 až 10 cm a do zimy vyrastú až do 12 cm. Mláďatám, ako aj niektorým dospelým jedincom, chýba zelené sfarbenie. Najdôležitejšie pre jej ochranu je zachovanie miest, na ktorých žije. Najviac tieto miesta ohrozuje intenzívne poľnohospodárstvo, hlavne ak sa pri ňom využíva veľké množstvo chemických látok. U malých izolovaných populácií môže byť aj rozsahom malý zásah príčinou rýchleho zániku celej populácie.
Príkladom môže byť chov domácich zvierat, napríklad mačiek, domácej hydiny, pávov a podobne na miestach výskytu malých populácií. Alebo vypaľovanie trávy.